Dobrý večer, dámy a páni. Ja viem, že už z názvu videa vidíte, že modrá veľryba, že to už každý točil, ale ja to natočiť takisto musím. Dnes vám poviem, jak asi modrá veľryba hra funguje. Údajne, keď sa prihlasujete na túto stránku, použijete hashtag s určitým heslom a niekto z kurátorov hry vám neskôr začne posielať úlohy, ktoré musíte splniť. Týchto úloh je 50 a každú z nich musíte po splnení odfotiť, nahrať na video alebo nejako dokázať, že ste ju naozaj splnili. Až nakoniec posledná úloha, ktorou je samovražda. Hra Modrá veľryba si vyžiadala už viac ako 150 obetí, prevažne v Rusku, z toho sú už aj 2 na Slovensku. Hra prebieha 50 dní, úlohu väčšinou dostávate o 4:20 ráno. Tvrdí sa, že ak niekto počas hry sa zlakne a chce z hry odísť, stretne sa s vyhrážaním, vydieraním a obrovským tlakom, ktorý na neho kurátori vyvinú. Mladí ľudia, ktorí sú súčasťou tejto hry alebo prežívajú pocity samoty, úzkosti alebo majú myšlienky na samovraždu, sa môžu hocikedy obrátiť na odborníkov, psychológov, psychiatrov, ktorých nájdu vo svojom okolí, taktiež aj na políciu. Rodičia majú strach o svoje dospievajúce deti. Najúčinnejším spôsobom, ako ich ochrániť, je priamo a otvorene s nimi komunikovať. Mladí ľudia sa na anonymné linky dôvery podľa nej obracajú najmä preto, že ich nikto vo svojom okolí nepočúva, dospelí im hneď dávajú rýchle návody len na život. Mladí sa potom cítia nepochopení a ľahko sa môžu stať obeťami takýchto hier. Vlastne vy, keď sa prihlásite do hry, tak sa vám kurátori nabúrajú do svojich informácií. Vlastne ak sa v momente prihlásite a odsúhlasíte v hre, že chcete hrať, tak automaticky vaše všetky informácie prechádzajú ku kurátorom. Že vy ešte predtým, ako začnete hru, je to ako keby ste sa prihlasovali na úplne obyčajnú stránku, musíte tam zadať svoj e-mail, svoje meno, adresu, telefónne číslo. Takže kurátori majú automaticky vaše informácie a môžu ich používať. Preto vám hovorím, neprihlasujte sa do tejto hry. Hocikoho, koho by ste poznali, ktorý sa zaujíma o túto hru, alebo niečo s ňou má spoločné, hovoril vám, že chce ju skúsiť, alebo že ho to láka, rýchle zavolajte nejakú pomoc buď dospelého, alebo mu vy sami poradte, že to není dobrý nápad. Preto vás všetkých upozorňujem, dávajte pozor na svoje deti, čo robia na internete, nikdy neviete, kde sa môžu dostať. Internet je miesto plné záhad, o ktorých ani my nevieme. Ja vám ďakujem, že ste si pozreli toto video. Určite ho zdieľajte, aby sa dostalo k čo najviac ľuďom. Takisto ho ohodnoťte lajkom, napíšte vy do komentáru váš názor na túto hru, aký máte na ňu pohľad a či ste sa už niečím takýmto stretli. Ja vám ďakujem. Majte sa.